bublinek, cez farbu až po chuť. Veda nás obklopuje na každom kroku. Vítajte pri vedatorskom podcaste, v ktorom sa budeme rozprávať o vede a prírode okolo nás. Moje meno je Jozef. A ja som Samuel. Tento podcast vzniká v spolupráci s denníkom Sme. Ahoj Samko, ako sa máš? Dobre a som smutný, že tento rok nejdeme na pohodu. A ja som smutný, že tento rok nejdeme na pohodu. A som smutný a ja som ešte dvojnásobne smutný, lebo minulý rok som zmeškal tvoju prednášku, ako zavedátor si tam bol, myslím, mm -hmm. o fyzike piva. Presne tak. Takže si taký dobrý môj kamarát, že mi to dneska vynahradíš. <laughs> Áno, to bolo celkom šikovné premostenie. <laughs> Hej, minulý rok som dostal úlohu, najjednoduchšiu úlohu v živote, <laughs> zaujať ľudí prednášku o fyzike piva na hudobnom festivale, čo znie celkom jednoducho a ešte sme mali, k dispozícii strašne veľa plechoviek piva, ktoré sme mohli použiť na experimenty. <laughs> Ta takže dokonalá spolupráca. Prečo sa vlastne ideme o tejto téme rozprávať? Je to také zaujímavé, lebo keď som prvýkrát počul o tej tvojej prednáške, že to bude blbozne, že čo fyzika piva, no veď bublinková voda, nie, v podstate. Ono to celé vzniklo tak, že my sme oslovili pohodu, že by sme tam radi došli rozprávať o vede a zistili sme, že... Celkom, že to nie je také jednoduché, že dáte vedieť pohode, a oni vám povedia, že ok. Vtedy Ale... a vtedy vás čakáme. Ej, presne. Ale našťastie podobný záujem prejavil CERN, ktorý sa spoločil s Univerzitou Komenského a my sme sa teda stali súčasťou tohto, tohto komba. No, tak to je veľké kombo. CERN kom, Komenského a Vedator. Presne tak, v tomto poradí. No a mali sme jeden z takých prvých skypeov, o čom by sme vlastne mali rozprávať, lebo... Oh, tá, čo zastupovala CERN, mala pomerne obavy z nás, lebo nás nepoznala, že či tam proste nedáme také, vieš, také odborné prednášky, vieš, že tam ľudia budú ukazovať grafy a, a tu sme spočítali chý kvadrát a tu sme extrapolovali. Také... Na festival patrí trošku prístupnejšia veda, než taká veľmi ano. odborná. Takže ona... Pre lajko, aby to bolo vhodno. Presne. Aby to zajalo hlavne ľudí, ktorí tých veda by bežne až tak nezaujala. Popularizačnú nejakú Presne prednášku. Hm? Takže sme si dali taký Skype, že o čom by sa mohlo rozprávať a ona povedala, že OK, že je to festival, malo by tam byť niečo na tému alkohol. A my sme už vtedy mali osloveného jedného chemika, Petra Solčanyho, alebo teda mali sme ho v takom shortliste, že o tom sme vedeli, že tohto tam určite chceme. Ale on mal okrem výbornú prednášku o napríklad o vôňach, ktorú tam nakoniec aj potom predviedol. <laughs> Takže ja som si povedal, že je kľudne, že ja sa na toto podujmem, že bude to taká výzva, že o fyzike dá alkoholu porozprávať. Odtedy som už na vedátorovi spravil sériu článkov, že vedecké aspekty whisky, Odžine, bol, presne, a potom Ozo, taký ten grecký nápoj, že vo všetkom sa nájde taká zaujímavá veda v tom ich správaní. A pivo bola taká špeciálna výzva, lebo ja nerozumiem až tak tej chémii a pivo naozaj nie je až tak zaujímavé tou chémiou, ale bolo pre mňa zaujímavé vymyslieť, v čom je zaujímavá fyzika piva, aj keď uh -huh. dneska sa porozprávame aj o chémii piva. A zároveň odo mňa teda chcela, že aby to nebola len čisto prednáška, že tam majú byť pokusy. Takže som mal aj povymyšľať, aké pokusy, ktoré sa s pivom dajú robiť. Takže počas tohto podcastu ich pár utrúsime, nebudú všetky, nájdete ich na YouTube v prednáške Fyzika piva, pohoda alebo niečo také. Určite takže. sú schopní na to, aby si to vedeli nájsť. Nice. Fyzika, piva, pohoda, určite sa to nájde. Mm -hmm. uh, Dobre, super, tak to zne. Uh, takže sme si prešli, že prečo sa budeme baviť o pive a ako sa Vedator dostal na pohodu. Či ne, neskončilo to tam? Bol no, tamto, nejaký tamto, komplikovanejší ten postup? Ho, to teda bol, ale <laughs> akože je to strašne veľa organizácií, ale to, je, to zase ľudia si nezaujíma, ako sa organizujú tieto veci. Jasné, takže... jasné. Uh, dobre, tak povedzme si niečo k histórii piva. Samko, vieš, uh, čo sú najstaršie, uh, najstaršie indikátory, že kedy začali ľudia hovoriť o pivo, hovoriť, piť pivo, žiť pivo. Podľa mňa to závisí od toho, že aký dobrý dôkaz chceš. Ne, to je najlepší. Najlepší dôkaz má podľa mňa okolo 10 tisíc rokov. Áno, tak, tak je to círka, 10 tisíc rokov. Uh -huh, a to bolo aký? Uh, to bolo v Mezopotánii. Uh, vlastne a tam sú uh, záznamy o tom, že uh, vlastne sa začali robiť prvé pivo uh, pred asi 9500 rokmi, pred našim letopočtom. Tak uh, v Mezopotánii dávali uh, chleba do vody a uh, uh, do piva, aby skysol do aby sa z nej stalo pivo. Tak. A je to pekne hnusné pivo. Áno, <laughs> asi by veľa ľuďom nechutilo Víte, také pivo. Nie je to, že asi oni naozaj zobrali recept, neviem, či ten mezopotánsky alebo aký, zopakovali ho a výsledok, že bolo fakt hnusné, kyslé, zakalené pivo. Okrem iného aj kvôli tomu, že nemali čisté nádoby, vieš, že to bolo plné baktérií, ktoré tam robili mm -hmm. kopu iných vecí než pivo. Čo, čo, si musel tak odhrnúť, aby si sa dostal k tomu pivu, si to tak predstavujem. Ale ináč, že tam existuje celkom dobrý záznam, lebo bola tam, oni mali, že bohyňu Ninkasi, ktorá bola okrem iného bohyňa piva. A ona je dokonca aj zobrazovaná uh, vlastne s tým krčahom piva, alebo... Krčach a slamka, aby sa cez tú slamku nedostali kúsky toho chleba a podobne. <laughs> <Fud>. <laughs> Hej, a, oni, a teda je taká, taká, že pieseň pre Ninkasi a tá pieseň je vlastne, ona má v sebe zakodovanú, zakodovaný recept na pivo. Tam sú také, že zober, zober krčach, napustí ho vodou pri svite, neviem čoho, bla bla bla, veľká Ninkasi a potom to tam nechaj 3 dní na slnku niekde. Čiže je to akože oslavná pieseň pre tú bohyňu, ale zároveň recept na pivo, čo je mm -hmm. efektívne. Tá, táto pieseň je skoro 4000 rokov stará, takže prvé záznamy máme takých 9000 rokov pred našim letopočtom a takých koľko tisíc, 2000 rokov pred našim letopočtom máme túto pieseň, takže a teraz, aby sme sa posunuli do takých kontroverznejšej oblasti, dokonca niektorí výskumníci tvrdia, že našli náznaky toho, že pivo sa robilo 13 tisíc rokov dozadu, ale to už sú také veľmi nepriemená znaky, že našli proste také obilniny rozdrvené alebo len proste zrná a povedali, že no tak toto by mohlo byť, proste, že tu sa v malom robilo pivo. Hej. Čo, mm, akože... A kde, kde boli to? O, v Izraeli. A v Izraeli? Uh -huh. Takže celá tá mezopotánska ne, oblasť, taký... Blízky východ, o, tak tam môžeme im vďačiť ďa za pivo. Ináč, že ja som akože počul ešte aj také tvrdenie, ale znova je to, že hypotéza, ťažko overiteľná, že dôvod, prečo ľudia naštartovali polnohospodárstvo, skutočnosti nebola výroba chleba kvôli jedeniu, ale kvôli výrobe piva. Áno, to, to je vlastne tá nová štúdia, to teraz len tak, kedy vyšlo, nie, tá štúdia, Ej, ale že... Je to... Že tá, taká hypotéza, že, že naozaj, že ľudí nemotivovalo zber plodín a ten poľnohospodársky život, ale naozaj motivovalo, že aby si mohli dať pivečko. Proste. A ono je to vlastne zaujímavé, že prečo vlastne vzniklo pivo skôr ako whisky napríklad alebo ako mm -hmm. víno? Tak je o dosť jednoduchší ten proces. Víno nie, ale oproti whisky kvôli tej destilácii. Ale aj víno je na potrebuješ hrozno mať a hrozno už je celkom kultivovaná vec. Hej, áno, ale že pivo si beriem z tých alkoholických, mm. že to je taký veľmi jednoduchý nápoj. Že... V ich časoch to znamenalo, že zobrali taký špeciálne upečený chleba, hodili ho do vody a nechali to skysnúť. Ale modernejšie to skôr znamená, že v podcaste o slnku, myslím, sme rozprávali, že slnko vlastne poháňa život na našej planete lebo rastliny fotosyntézujú, to znamená, že spájajú, zoberú uhlík z oxidu uhličitého a vytvárajú z neho uhlovodíky, veľké zlúčeniny, v ktorých je uložená chemická energia. Potom my zožerieme rastlinu a v, našich, v našom tele sa tie uhlovodíky rozbijú a vydýchneme späť oxid uhličitý, ktoré tie rastliny zase si zoberú. Čiže rastliny ukladajú slnečnú energiu a vyzniká taký uhlíkový cyklus, kedy oni uhlík ukladajú a my ho zase vypúšťame. Takže rastliny si nás vypestovali na... Uhl... Je uhl... taký, je taký uhol pohľadu ináč, že aj obilie si nás vypestovali, lebo nevieme už bez neho existovať, aby sme zasytili ľudí, takže sa o ňom musíme starať. Takže... ano, <laughs> Obilie uh, si nás zatročilo počas... To, to, je z knihy... Um, Harariho. Áno, Harariho. Hej, hej. Odporúčam, výborná kniha. No, Ale aby sme sa vrátili k tomu, <laughs> k tomu <laughs> pivu, môžeš pokračovať. No teda taký ten pekný veľký cyklus je, že rastliny urobia uhlovodíky a organizmy uhlovodíky rozbijú späť tak, že čistý oxid uhličitý, ktorý tie rastliny príjmu. Mm -hmm. To je ale veľmi zložitý proces rozbiť tie uhlovodíky na drobné. A myslím si, že sme to spomínali v tom podcaste o živote. Áno, To sa mi už páči, ako už takto môžeme linkovať. Hej, hej. No a jedno... za, za chvíľu naše podcasty budú len o odkazoch na iné podcasty. Presne. <laughs> <laughs> no a jednoduchšie organizmy toto nedokážu, nevedia mať také zložité cykly, tak urobia niečo jednoduchšie, zoberú len ten uhlovodík a rozbijú ho trošku nerozbijú ho napríklad až na oxid uhličitý, alebo niekedy rozbijú na oxid uhličitý, ale nie úplne, že na drobné. Mm -hmm. Ostane tam odpad. A ten odpad je niekedy napríklad kyselina mliečna. Takže všet, celý, všetky mliečné výrobky, ktoré máme, ale nie že všetky, ale mnohé, vznikajú vďaka mikroorganizmom, ktoré spásajú uhlovodíky v mlieku a nerozložia ich dokonale. Ostane tam odpad, ktorý potom napríklad tvorí jogurty, dobrý odpad. No a ešte lepší odpad je, potom sú, potom je kvasenie, pri ktorom vzniká alkohol. Čiže alkoholové kvasenie, alebo alkoholová fermentácia. Uh -huh. Takže vlastne oni pri tom spracovávaní tie mikroorganizmy vytvárajú ten alkohol. Presne tak, čiže uh -huh. dojdu, dojde mikroorganizmus, taká kvasinka, zoberie uhlovodík a namiesto toho, aby ho rozbila úplne na drobné, tak ho rozbije na niečo, z čoho vzniknú dva rôzne odpady. Prvý odpad je alkohol, etanol, druhý odpad je oxid uhličitý. Oxid uhličitý tam nebýva vždy, pretože preto sú rôzne druhy kvasenia, podľa toho, čo máš v dispozícii, kto to robí. Mm -hmm. Ale teda, keď sa bavíme o pive, tak nás zaujíma alkoholové kvasenie, pri ktorom vzniká oxid uhličitý a alkohol. Takže vlastne, keď chceš vyrobiť pivo, tak ti stačí na to tekutina, stačí ti na to zásoba uhlovodíkov, čiže niečo sladké, Uh -huh. a vo výsledku ti vzniká alkohol, to je to, čo ťa zaujíma, a oxid uhličitý, <súdň> čo ťa až tak ktorý niekedy si tam uchováš, vieš, že to máš proste uzatvorené a začne uh -huh. sa plyn rozpúšťať vo vode a bude tam proste rozpustený oxid uhličitý, alebo to berieš ako odpad a necháš, aby sa postupne vypúšťal a oxid uh -huh. uhličitý bude opúšťať a vznikne ti potom alkohol, ktorý je bez bubliniek. Aha, uh, Takže t tak by si získal nejaký čistý alkohol. Nie vínobulinkovaný. Uh, ne ne A napríklad, že keď robíš víno, áno. alebo také pálenky rôzne. Áno. Nechceš, aby ti víno limpališ. bublinkovalo. Okrem ale... šampanského. <laughs> <Prosi>. <laughs> no ale teda úplne, úplne jednoduchý postup. Jednoduché mikroorganizmy vlastne urobia všetko potrebné. Urobia mm -hmm. ten alkohol, urobia bublinky. Tým vlastne len dáš tú zmesku a len ich tam nasypeš a už len čakáš. Vytvoríš im vhodné podmienky a zbavíš ich konkurencii. Nechceš, aby tam boli iné baktérie, ktoré by ti vytvárali také chute, ktoré tam nechceš Jasne. mať, preto to musíš nejaké mať plešne, aby tam neboli. Ja. Tak. Ľudia, čo si robia domáce piva, tak polovica práce je čistenie všetkých tých vecí, aby si tam nemal proste nežiaduce baktérie uh -huh. alebo iné mikroorganizmy. A musíš im teda udržiavať vhodné podmienky, vhodnú teplotu, dodať im tam také množstvo sladu napríklad, aké chceš. S tým, že oni si vytvoria vlastný oxid uhličitý, aby si mal bublinky a niekedy sa ešte pridáva, že ja chcem, aby tam tých bublinek bolo viacej. Takže mnohé piva sa potom ešte ex extrakarbonizujú. No, no, to je super slovo. Takže toto to, to, to je základ výroby piva a z toho je jasné, prečo to je také jednoduché. Vieš, proste, zabudneš chleba v miske, napršiti ti mm -hmm. na ňo, necháš to na slnku a zrazu zistíš, že si celý rozosmiatý, keď ochutnáš tú. Tu... Nie, že niečo tam je naviac aj, ak sa nemýlim, tak mnohé zvieratá túto fintu objavili, že aj spadnuté ovocie je... sú nejaké opičky, ktoré dávajú na, na kopu a potom uh, no, pijú, jedia, pijú. Jak by to povedali? Dobre, super. Uh, toto je asi taký ten starý postup. Aký je ten moderný postup výroby piva? Líši sa uh, určite <laughs> od toho nahádzania uh, tej, toho chleba na, do vody a nechania ho. Toto je, toto je asi najväčší rozdiel proti minulosti. Teda okrem toho, že sa z toho stala exaktná veda s tým, že máš presne postupy čokoľko, v akých pomeroch, pri akých teplotách a robí sa to vo veľmi sterilnom prostredí a veci sa pravidelne čistia, aby si tam nemal iné baktérie, aby si to mal vlastne pod kontrolou, tak veľká zmena bolo teda pridanie toho chmelu, čo kedysi nebol. Uh -huh. Takže tá, presne ako si vybrávil, tá... Tá pivolo, už je to až pivológia, aby som povedal, uh, taká. Mm -hmm. Musíš presne chemicky vedieť aj, uh, čo tam dávaš a aj tie postupy, aby si spravil výborné pivo. Ináč preto som vlastne aj tú prednášku nazval, že fyzika piva, aby tam ľudia nečakali tieto potravinárske aspekty, ktoré mm -hmm. sa líšia od značky k značke a nie sú také... Hmm. Dobre, tak taká zaujímavá otázka určite uh, ľudí nápadne, keď prídeš do tej uličky s pivom. To, to na Slovensku je veľmi známe aj v Čechách, <laughs> aj, že sú obrovské uličky. Uh, uh, tak každá tá fľaša. Myslím, že som nevidel ešte priesvitné pivo. Asi jediné, ktoré si teraz spomeniem je Korona pivo, ktoré má priesvitnú flašu. Uh, prečo sú, majú farebné? Hnedé, zelené, uh, čierne flaše? a... No v podstate ide o to, že... Dokonca aj tie plastové sú farebné, ktorých sa predávajú. Rozmýšľam, či sme toto spomínali v takom podcaste, ale vlastne spomínali v podcaste o živote, že ultrafialové žiarenie je veľmi škodlivé pre život. Ano. To je také energetické žiarenie, ktoré môže rozbíjať rôzne molekuly. V niektorých prípadoch už má dostatočnú energiu na to, aby vytváralo chemické zmeny v látkach. To znamená, že máš chemikáliu, ktorá je viac menej stabilná, ale až kým ju nevystavíš ultrafialovému svetlu, ktoré dodá energiu na to, aby sa napríklad rozpadla, aby sa z iná chemikália. A tento problém ľudia nemali kedysi, tak ako ho majú dnes, lebo kedy sa, začali pridáva, odkedy sa začal chmel pridávať do piva, tak obsahuje chemikálie, ktoré sú veľmi citlivé na ultrafialové žiarenie, ktoré spôsobia extrémne komplikovanou kaskádou procesov, že začnú vznikať chemikálie, ktoré smrdia ako tchor. Po anglicky... Čo? Po, <laughs> to, po, je, akože, to je nejaké len uh, metafora, alebo... Po anglicky sa tomu hovorí, že skunked beer. Akože a to som už počul. No, že... a že, to je reálne, že smrdí ako tchor. Áno. Wow, dobre. Ktoré, že pivo stchorovalo. <laughs> alebo stchorovateľo. Áno, stchorovateľo. Ja som si k tomu pozeral tú chemickú reakciu. To je znova, že to je neopísateľné, lebo to je proste kopa chemických reakcií dlhých molekúl, ktoré majú proste poloriadkové názvy. Samo nami neopísateľné. Takže naši sú ľudia, ktorí tomu rozumejú, ale naozaj, že pre asi posluchačov by to bolo nezajímavé vymenovať mm -hmm. tá sekvencia ano. názvov. Ale teda ide o to, že vplyvom energie z ultrafilového žiarenia podliehajú chemikálie z chmelu, chemickým zmenám, ktoré vedú novým chemikáliám, ktoré strašne smrdia. Takže tak, vlastne to sklo ich chráni pred tým, aby sa zmenili tie chemikálie? Presne. Alebo aby nestchorovateľo pivo? A, tak ako my si dáme slnečné okuliare, aby sme sa chránili pred úvečkom a dáme si opalovací krém, tak pivo pre ním chránime farebnými flaškami. Takže pivná fľaša sú také tmavé okuliare. Hm, presne tak. A <laughs> toto neplatí len pre pivo, na mnohých... V iných vidíte, že držte mimo slnečného svetla. Tak ano, to, ano. toto je dôvod, že prečo to treba držať uh -huh. mimo slnečného svetla. Takže uv zase zase uh, žádilo. Žádilo, jo. <laughs> tak. Uh, dobre, uh, a prečo bublinkuje pivo? Lebo to je myslím, že taká vec, čo si všimne každý, alebo vie rozoznať pivo hneď. Uh, keď nemá penu, tak to ani není pivo. Nie, neviem, uh -huh. či sa to hovorí. Ale... <laughs> Pro, proste to flat pivo asi nikto nechce, bezbublinkové, vybublinkované, také. Ja som na tej pohode urobil taký podľa mňa pekný pokus, ktorý aj som povedal, že zopakujte si ho s deťmi, ale toto je jeden z tých pokusov, ktoré nechcete zopakovať s deťmi. A to je, že urobiť si taký prieskum, že ktoré alkoholy bublinkujú a zamyslieť sa v tom, že aký je rozdiel medzi pivom a ostatnými, že prečo pivo tak dobre bublinkuje, lebo OK, tak čo sa nachádza v pive? Napríklad nachádza sa v ňom voda a oxid uhličitý. To sa nachádza aj v minerálke a minerálka ti zabublinkuje, ale pena hneď zmizne. Áno. Takže OK, tak evidentne zabublinky môže ten oxid uhličitý, ale za penu už nie. Uh -huh. Tak potom najmä tomu, že v pive máš cukry, tak zober si takú kolu. Tiež asi to isté, že tie zabublinky... pena, ale... Viacej ako minerálka, ale nie tak ako pivo. Takže vieme vylúčiť, že len oxid uhličitý nemôže penu. len cukor nemôže zapenúť, uh -huh. môže za to alkohol. Tak ty si spomínal šampanské. Uh -huh. Šampanské zapení. Dlhšie je. ešte ako tako, ale stále to nie je ako to pivo. Lebo to pivo naozaj nie, aj niekoľko minút môže byť tá pena. Takže otázka je taká, že čo je v pive také, že to nie je ani v minerálke, ani v kole, ani v šampanskom? Kvasince? Nie. Proteíny. <laughs> Proteíny. <laughs> Teraz skoro ako niekto to začne používať ako náhradu <laughs> proteínového šejku po posilke. Ak sa nemýlim, tak to sú že také 2 gramy na plechovku. Podľa toho, aké máte pivo, ale akože zanedbateľné. Takže čas, to je taký... nič. Uh, nejaká vyživová hodnota. To... A len chcem pripomenúť, že tento experiment naozaj neodporúčame s deťmi robiť. Takže ano. Uh, potom nám nepíšte, že deti máme opité. Ale urobte to niekde, keď ste na chate s kamošmi napríklad, tak akože len tak námed na diskusiu. No, že prečo bublinkuje pivo? A v podstate v pive o, konkrétne ide o Lipid Transfer Protein LTP1, ktorý má v odzovkách dve dôležité vlastnosti. Prvé taká schopnosť v odzovkách, hovorím, pochytať sa za ruky, že keď sa tie proteíny vyskytnú vedľa seba, tak vytvoria takú vrstvu. A za druhé tento proteín nemá rád vodu. Je hydrofóbny. Takže odpudzuje vodu od seba. Ne? Takže keď vznikne bublinka v pive tak sa tam urobí taká tenká vrstvička z tohto proteínu. Lebo ten proteín sa snaží dostať z vody. Keď Aha. sa nachádza vo vnútri, tak jediný spôsob, ako sa vzdialiť od vody, je dostať sa do tej bublinky. Aha. A zároveň tým, že sa rád spája, tak vytvorí pomerne stabilnú vrstvičku. A tá vrstvička, keď potom sa dostane na povrch, sa stane súčasťou peny a je pomerne stabilná, akože Niekedy pena vydrží niekoľko minút. Áno, áno. Akože to, to, človek vidí, keď sa robia napríklad na tých Oktoberfestoch alebo niekde, kde tie obrovské kríkle a to čapuje niekoľko minút a stále vidno tú penu na pruchu. Teraz, ako si hovoril o tej pene, na, vracem sa k nášmu minulému podcastu, na ISS by bola pena z piva dosť problém. Asi hej, no. No, teraz, teraz keď nad tým rozmýšľam, že ďalší dôvod, prečo nemôžeme... <laughs> Tam bol je celkový problém, že bublinky by nevedeli, ktorým smerom je hore. No, vec. <laughs> že to by taká gulička vlastne vznikla tej pedy, alebo... Asi hej. No, to len tak uh, <laughs> pomimo. A ja som ešte pozeral také vedecké štúdie k tomuto, že oni aj skúmali vlastne, že koľko alkoholu je akurát. Napríklad, keď máš nealkoholické pivo, tak tá pena uh -huh. je horšia ako z alkoholického piva. Čiže nie je to len... ten proteín. Nie je to len proteín, je tam aj uh -huh. súhra alkoholu, čiže nízkoalkoholické pivo alebo naopak vysokoalkoholické piva nerobia takú dobrú penu ako také úplne bežné piva. Takže takéto stredné uh, alebo to zlaté dobré pivo je to najlepšie. Na Čo tú sa penu. týka peny, hej. Áno. Pena uh, potom samozrejme mení chuť trošku, lebo zároveň trošku sa tým zmení to chemické zloženie, že sa vytiahnú na povrch tie proteíny. Uh -huh, tým, že ona má inú konzistenciu, tak vytvára iný dojem chuti. Vy to sa aj hovorí, ne, že uh, teda, alebo tak čapujem, myslím, že v Čechách, alebo neviem, či to je aj na Slovensku, že uh, rôzne peny uh -huh. ti dávajú, tak asi ako to ľuďom chutí viacej, že viem, že je taká, že mlíko, to je len <sík> ne, he, he, <sík> pena. <sík> a iný party trick je taký, že nechcem povedať, že zlízneš si, prstom si zotreš trošku masti z nosa alebo z ucha a pichneš ten prst do peny. Robte to so svojím pivom. <sík> a tá pena sa začne rozpadať. Čo vlastne je spôsobené tým, že tá masnota sa dostane medzi tie proteíny a začne rozbieť tie vrstvy. Uh -huh. Takže taký, taký pomerne známy trik, minimálne v zahraničí, teda, že keď sa chcete zbaviť peny, tak sa to dá teda urobiť takýmto trošku nechutným spôsobom. Hej, mne ešte na tej tvojej prednáške, keď si hovoril o pene, to bol asi pre mňa fakt celé tej prednášky, keď som ju počúval potom, uh, že koľko je toho CO2 dokopy v tej plechovke jednej, alebo v flaške, alebo v tom pive. No pamätáš si? No myslím, že takisto veľa je tam CO2. Dokonca ešte je viacej, že keď máš uh -huh. jednu plechovku piva, tak v nej sú dve plechovky oxidu uhličitého. Je až zhruba. dve? Aha, ja som si pamätal, že jedna. Mhm. Ono znova, od k pivu, uh, oni majú rôzne úrovne karbonizácie. Jasne. To a takže dajme tomu, že sa to pohybuje. Ja som našiel také extrémne, že až 3,8, ale... Wow. Neviem, či také pivo sa vôbec predáva, lebo ja som si k tomu čítal vedecké články, takže to môže byť také, že čo sme... Hej, že čo sa podarilo plábak, to... Je, he, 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 he. Ale mo, neviem, neviem, akože neviem, nemám prehľad, a, aký je trh s pivami v tom. Jasné, to, že... ale Môžeme sa drž Je tam proste veľmi veľa toho uh, CO2. Že človek číslo, by si... číslo na zapamätanie že na plechovku piva sú dve plechovky oxidu uhličitého a na pohode sme robili taký experiment, že v podstate natiahneš niečo, napríklad sáčik na plechovku, zašumíš a necháš z nej vytriať čo najviac oxidu uhličitého uh -huh. a nechal som ľudí, aby odhadli, že koľko je tam asi toho oxidu uhličitého a niektorí sa priblížili k tomu, k tomu dvojnásobku ako uh -huh. taký rozumný odhad. Čiže získali z toho. Nechcem povedať, že liter, ale takto odhadli, koľko, mm -hmm. koľko sa im asi stratilo. Objemu. objemu. Áno, hej, hej. Dobre. Uh, Inak, tak... ešte z tohto je dôležité ponaučenie, Aha. lebo keď človek zle nalieva pivo, tak tam ten oxid uhličitý ostane uväznený. A to znamená, že keď to pivo vypijeme a začne sa nám trias z bruchu, alebo mu tam pošleme čipsy alebo čo, a tieto z neho vytrasú, tak sa nám z toho piva strašne grga. Čiže preto sa vlastne pivo nalieva tak, aby aj zapenilo, aby sa ten oxid uhličitý dostal e, z tej tekutiny, aby sme ho všetko nevypili. Lebo ináč, keď vypiješ, keď si pivo tak, aby nebublalo, alebo ho piješ rovno z plechovky, tak každou plechovkou sa ti dostane vlastne liter <laughs> oxidu uhličitého do žalúdku. Čo je dosť. Preto potom ľudia grgajú ako prasatá, lebo Grgajú proste, áno, veľmi veľa. Hej. Je to nejaké, akože často je to neslušné. No. Áno, áno. Takže <laughs> je to aj efekt toho, že buď pijú z plechovky, alebo moc opatrne nalievajú, takže treba nalievať tak, aby to zapenilo. Áno, treba vždy vyliať, že vraj to pivo z toho kontajneru, ktorom ho kúpiš, do pohára, že to je... Na že doba, najlepšie na je to po slovensky, snad to nekupujte v kontajner. <laughs> Jaj, <je>, áno, áno. <laughs> Dobre, potom určite každého napadne, že toto je síce pekné samo o tomto pive, že nám hovoríš, ale Guinness taký nie je. Gine, Guinness je špeciál, no. No, prečo je taký špeciálny? Čo, čo je s Guinnessom? Guinness je špeciálny v tom, že ty nepiješ piva, ale Guinness ti chutí. Ano, to je, to je najšpeciálnejšie v tomto. Ale teda, kto bol v Írsku, tak vie, že tam sa najviac spie Guinness, ktorý, akože v Dubline to snáď na každých 10 metrov vies tabula Guinnessu. Hej, to je, to tam teče prúdom, Guinness je také hutné tmavé pivo, ktoré... Nie až tak horké, by som povedal. Nie až tak horké, za prvé. Má takú, až takú kávovistú chuť. Má veľmi hustú penu. A má extrémne hustú penu. To je taká špecialita. No. A oni keď vám ho nalejú, tak ono sa nedá piť asi minútu. Nie, že by bolo hnusné, ale v ňom dochádza k takým fyzikálnym procesom, že musí sa dostať to pivo do rovnováhy. Lebo ono obsahuje strašne veľa malých bubliniek. Taký odhad, ktorý som k tomu našiel, No také celkový počet bubliniek v jednej pinte Guinnessu, pinta je niečo menej ako politra, je že 300 miliónov. Čo? Toto povedal hlavný expert na pivo v Guinnessi. A ja by som mu celkom vedel, lebo robili sa k tomu aj také fyzikálne simulácie, ktoré neviem, či počítali presne bublinky, ale asi to dáva zmysel. Takže keď vám nalejú Guinnessa do pinty, do tej, jednu pintu Guinnessa do toho pohára, ktorý má špecifický tvar, tak asi minútu to pivo vidíte strašne zabublinkované a dokonca keď na ňo zaklepete z dola, čo je taký trik domácich, tak to znie ako duté drevo. Keď už sa tie bublinky usadia, tak to znie ako keď zaklepete na normálne pivo. Mm -hmm. Ale asi pol minúty, kým zaklepete z dola na Guinnessa, tak to znie ako duté drevo. Čo je asi dôkaz toho, že tých bubliniek je tam šialene veľa. No a Guinness je zvláštne v tom, že okrem oxidu uhličitého tam dávajú veľa dusíka do toho piva. Mm -hmm myslím si, že v pomere 1 k 3, oxid a dusík. A vznikajú tam teda rôzne, často veľmi malé bublinky. Oni začnú vznikať na spodku pohára, začnú sa vo veľkom množstve rinúť hore, až vznikne taký, taký cyklus, že v strede pohára ide pivo, idú tie bublinky hore a začnú vytlačať tie horné vrstvy a stlačať ich dole. Takže Ale Guinness, vy vidíte len padať tie A my bublinky. vidíme len takú mm -hmm. tenkú vrstvu padajúcich bublík, aj keď mm -hmm. vnútri väčšina z nich ide hore. Mm -hmm. Čo z daného vyzerá tak, ako keby Guinness porušoval fyzikálne zákony, že bublinky v ňom idú dole. Hey, hey. Takže v tomto je zaujímavý, nielen v tom, že teda zniedú to, bublinky v ňom idú dole a trvá mu, kým sa usadí. A o tomto sa robili také fyzikálne pokusy, že robili simulácie toho, ako sa to tam vyrovnáva všetkom. Áno, áno. Určite na to nejaký grand vírsko dostali. A špecialita je, že na toto treba mať poháre špeciálneho tvaru. Akože ono sa to ano, nerobí to v kohároch, ale v tom, na, v tom ich špecifickom že vraj je to najlepšie, že, to, že dosť to uľahčuje tým bublinkam, že aby padali dole. Oni sú hore širší ako dole, ale majú taký oblý tvar pekný. A vyrobili aj takú, že antipinta to volajú a to je zase, že to má opačný tvar a ukázali, že to tam menej sa takto deje. Takže keď sa len tak kúpite niekde Guinnessa, tak toto pravdepodobne neuvidíte, treba sa ho ísť nechať načapovať v Dubline. Aj to čapovanie je troška veda. Dobre, takže Guinness používa ten dusík s oxidom uhličitým. A potom ešte na internete je taký známy fórek, že, že niekde ste na party a máš prísť k niekomu a ťuknúť mu svojou flaškou uh, jemu pohrdle. Prečo, prečo v takom prípade vypení proste, keď uh, ním buchneme? No, toto je, toto je pomerne podraz, keď niekomu spravíte, lebo tomu človeku pokazíte celé pivo, väčšina z neho vypení. Nehovorím, že to máte robiť, len som to videl na internete. Spravte to. Don't. No a to, čo sa stane, že cez flašku, tým, že ona má taký pekný symetrický tvar, začnú prebiehať vlny z hora na Taký ten impuls. Mm -hmm. Či ty buchneš hore, ono to dojde dole, tam to tak capne do tej spodnej časti piva a zase vlna ide hore, dole, cez tú sklenenú časť. Mm -hmm. Vždy, keď je dole, tak capne do toho piva na spodku a v tom pive vyvolá takú vlnu, ktorá sa z dola šíri nahor. Mm -hmm. Čiže cez to sklo chodia tie vlny hore-dole a z dola vždy vybehnú nahor. No a teraz, keď máš pivo len tak, v klude, kým dojde tvoj otravný kamarát, <laughs> tak v ňom máš rozpustený oxid uhličitý, ktorý je v takom stave, že aj by sa rád zmenil na plynatý oxid uhličitý, mm -hmm. ale potrebuje taký impuls. A tým impulzom je prúdka zmena tlaku, ktorú tam donesie tá vlna. Tie vibrácie. Tie vibrácie. Uh -huh. Čiže dojde prvá vlna a spôsobí, že sa začne vlastne vyparovať, začnú tam vznikať bublinky vo vnútri toho objemu. Uh, takže my ho vypeníme, to pivo. My ho vypeníme, ale týmto ešte len začína. Uh -huh. Čiže uh, na spodku flašky vznikla malá bublinka tým, že ta ďal prebehla tá vlna. V bublinke sa stane čo? Začne stúpať. To bublinky robia, uh -huh. lebo je proste ľahšia. Ako stúpa, tak prvé nabera iné bublinky. A za druhé mierne klesa tlak v plíve, takže bublinka sa zväčšuje. Čím stúpa rýchlosť, ako naberá na rýchlosti. Čím väčšia bublinka, tým proste väčšie. Rýchlejšie sa hýbe. No a narazí na ňu ďalšia vlna, lebo hovoril som, že tam cez to sklo sa to chvíľku odráža, takže chytí druhá vlna a rozbije ju na menšie. Takže väčšia vlna, väčšia bublinka sa rozpade na malé a všetky malé znova začnú stúpať, naberajú ďalšie malé a znova sa to rozbije. Vznikne taká reťazová reakcia, kedy jedna malá bublinka vytvorí tisíce ďalších, všetky z nich rastú, čím, čím väčšie sú, tým rýchlejšie začnú stúpať a proste vznikne reťazová reakcia, ktorá vo výsledku vytvorí obrovské množstvo nie až takých malých bubliniek, ktoré ti proste šialene vypenia. Mm -hmm. Takže to je naozaj taký party trick pre zlých kamarátov. Ale zaujímavá veda za tým je samozrejme s tými bublinkami je to také zložitejšie, že nie je nutne vždy platí, že čím väčšia bublinka, o to rýchlejšie sa bude hýbať. Toto platí do istej veľkosti, potom tam nabieha taký zložitejší vzťah, ale ten základný princíp je teda tento. Z nich malých bubliniek, ktoré následne rastú, ktoré sa následne rozbijú a a to de, a to de, vzniknú tisíce, možno desať tisíce malých bubliniek narastú. Pch. Vysteruje z fľašky. To na Guinnesse, kebyže spravíš, tak to roztrhne tú fľašu. Neviem, čo by sa stalo na Guinnesse, lebo... Možno to nočko. Niečo. Inakšie. A pol, podľa mňa v tomto Guinness nie je taký agresívny, čo sa týka takéhoto penenia, Že Aj tým, že má tie bublinky malé, tak oni nerastú až tak ako tie ostatné. Hej. Ale je to pekný pokus, akože na toto by som obetoval jedno pivo, hlavne cudzie. <laughs> určite, ty by si určite cudzie. Je pivo. to strašne prekvapivé, že keď dobre ťukneš, tak stačí naozaj veľmi slabo a... To sú naozaj tle, len slabučke ťuky, ľudia čo to robia. Takže. Hej. A keby ste si ešte jeden pokus chceli urobiť, tak dáme bez vysvetlenia, prečo to tak funguje, ale že zoberte si takú šikmu plochu, dve plechovky piva, jednou z nich zatraste a z druhou nie. Nechajte ich dole skotulať a zistíte, že jedna z týchto plechoviek sa kotula rýchlejšie ako druhá. A napíšte nám ktorá. Napíšte nám, ktorá a ja vám poviem, či je to pravda. A tak vy, viete, <laughs> vy si spravíte. To by nebol moc experiment, keby že ty musíš neviem. hovoriť. <laughs> občas, občas sa stane, že si ju nezatrepal dosť a my sme na tej pohode robili aj tento pokus a robili sme aj taký pokus, že keď zatrepeš plechovkou, koľko musíš počkať, aby si ju mohol bezpečne aby otvoriť. Si... Aha. A to je koľko? Vychádzalo nám to okolo troch minút. A to nie je, ešte nie je to také strašné, my sme zatrepali desiatimi plechovkami a potom som tam mal, jedného som poprosil človeka z publika, aby každú pol minútu otvoril plechovku a mm -hmm. prvé striekali, jak divé a potom to už bolo pokojné mm -hmm. a potom sme to rozdali ľuďom. Takže my... som si kupoval priazeň ľudí. A nič nevyšlo na vnímoč. <laughs> nič nevyšlo na. Akože fakt, vieš čo však v tom publiku bolo asi 500 ľudí a my sme chceli, aby mal každý plechovku, takže tam sa to prakticky celé rozdalo. Neviem, či niekto si potom neodnášal domov a to už je teda na nich. <laughs> Hej, jasné. Super, Samko, máš ešte niečo k fyzike piva, čo by si nám povedal? Myslím si, že nie, ale teda samozrejme to neberte ako nabádanie na pitie alkoholu. len sme neviem, chceli ukázať či... na tie zaujímavé vedecké aspekty piva. Uh, Pite čaj a budete zdraví. Tak ja ti, Samko, veľmi pekne ďakujem, že sme sa dneska mohli porozprávať znova o, o takejto zaujímavej téme, že si mi splnil môj sen a keby som bol na tej pohode. Tak, tak, ja ďakujem za rozhovor. Ja vám, naši poslucháči, veľmi pekne ďakujem, že nás počúvate, že nás ťahujete, že nás propagujete. A ďakujeme veľmi pekne aj za vašu podporu. Môžete nás podporiť na Patreone, veľmi si to vážime a všetkým našim podporovateľom ďakujeme a vidíme sa na budúce. Dopočujte. Na zdravie. <laughs>